Ja? Dobrá je žúr. Chlapci, ja si ani nepamätám, kde sme včera boli. To je nič, ja si ani nepamätám, čo sme včera pili. To je nič, ja si nepamätám, ani čo si nepamätám. Ja si vlastne nepamätám, ani ako sa volám. To vážne? Ale však to je jednoduché, ty sa predsa voláš Kokos. Kokos? No. Nikto sa predsa nevolá Kokos. Akože nikto, ty sa tak voláš. A nevolám. Kokos to nie je meno, je to iba nejaká taká prezývka. Ale mám, počúvaj, on mám pravdu, on sa fakt volá nejak inak. Leže, ako? Ja neviem, ja ho poznám len ako Kokosa. Nie, ty ma poznáš inak. Ako? Ty ma poznáš ako... Ako... Počkaj, počkaj, veď to nemôže byť problém. Kúkni sa do občianskeho. Ha, no. To je jeden napad. Bože, ja som schudol. Čo teraz? Do krčmy. Nehubuj. Horné i dolné, dobre sa im vodím. Žiadne rande z mesto, žiadne len tak chodím. Z hornej do dolnej cestu si tam razia. Na krvavých šenkoch ampliony nič nehlásia.